Fairy Night. Dneska ideme vytvoriť toto. No, v Minecrafte. Hororový svet. Proste je to seed. No, zmením seed a je to seed 666. Neviem, či to niečo spraví, alebo to niečo nespraví. Ja si pre istotu ešte dám takú... Zmením si to na toto a dám to vytvoriť. A preto to dávam aj takto, že či to bude dlhšie trvať, alebo to bude kratšie trvať, ako neviem, normálny toto. Sakra, normálny ten svet. Čiže možno ak počujete nejaké zvuky, tak ja natáčam, ja som decko, viete, a natáčam samozrejme v izbe. A som tu zavretý, takže možno, čo sú tu zvuky, môj ocino si púšťa telku, televízne noviny a vlastne neviem, to je tak všetko. Tak skúsim tu nájsť tú dedinu. Že či by tu kde mohla byť. Jo, je tu. Dobre. Jakú šipku som tu úplne sigma skočil. Tuto vidím hneď dym. Podľa toho sa vždycky budem orientovať. A 6. Fíha. Tá ovca... Prečo je tá ovca čierna a prečo tam na mňa tak čumela? Dobre, už je to vidieť, že je toto seed 666. Ak neviete, čo je to seed, tak gratulujem vám, lebo ja tiež neviem. Dobre, postielka je tu. Idem tu kontrolovať domčeky. Čo je tuto? Prečo je tu iba tak normálny kameň? Že by niečo pod ním bolo? No. Nie. Čo tu robí tento? To je fakt 666. To je už fakt strašidelné. Toto není už iba tak. Ale fakt. A prečo tu sakra zasa rastie huba? No. Vysvetlite mi to niekto. Nice, čestka. Konečne. To nemyslíš vážne? No nič. Tak čestku ako moc nevyužijeme, ale za to sa znova idem kúknúť do domu a mám fakt šťastie, lebo je tu ďalšia čestka. Ja som tam počul pavúka. Dobre, golem je nezničený. Teraz to tu idem preskúmať. Potom... studňa. Čo na mňa tak všetci dedinčania zazerajú? Nesakra. Videl to golem, že? Nevidelo a aspoň. To čo je?
Počujete to? Tie zvuky. Ja vám to takto na chvíľu dám najhlasnejšie, jak to ide. Lebo to sú fakt čudné zvuky. Sakra. Čo tu robíš ty v tejto diere? Čo tu ty robíš? No, ešte jak vyšitý mi odpovedal. Čo je tu? To je lab. A knižky. Nič. Furt. Tak to je na nič, keď tu je nič. Je tu niečo. Není. Prečo tu furt počujem zvuky? Nejaké čudné. Čo tu mňa učíš? Znova tá istá ovca. A prečo je? Toto je v tvare kostry, však toto je oko. Toto je ďalšie oko. Toto sú ústa, vidíte ten tvar? Tak to je hlava. To čo je? Mne tu normálne beha mraz po chrbte. A na čo je tu zasa to drevo? Nič po ním nebude, že? No, skvelé chodník. Ale tá kostra... Toto som že fakt nečakal. Ale videli ste, že ja som tu nič nemenil, lebo ja som vám ešte aj ukazoval, jak toto. Tam, neviem, proste, jak si vytváram tento svet. A ono, to je tu fakt čudné. A pritom ja vôbec nestrihám tieto videá, lebo ani moc neviem, lebo aj tak to musí byť na počítači. Sakra. A ten Genio ich čo nezabíja? More, zabij ho. Si tu diere? Tí zombici ho tu dali do diery. To není moc v Čile. Už teda. Znova. Ja som tu fakt už posratý z toho. Čo je zas... to je hento, čo sa... Áno. Tuto som už bol. Ja ešte pre istotu tu kontrolujem rilté domy. A tuto som ešte nebol. Alebo bol? No bol som tu, že? Jo, ale... Však z tohoto domu... Áno. Z tohoto domu sa... Jasné. To je henten. No to tu dáva jak... V týchto domoch som bol? Nie. Tam je tá ovca, ja sa jej furt tak zlaknem. Čunte moja už ostrihaná. Dobre. Tuto je fakt, že všetko čudné. Prečo? Vysvetlite mi znova. Prečo sú tu schody do ničoho? Tu je fakt nejaké 666. Ale fakt, nezdá sa vám to? Lebo mne náhodou veľmi. Že kto by videl takto schody do ničoho? To už fakt niečo musí znamenať. Verte, to není iba tak.
No a čo tu je? Nenájdem tu nič? Nenájdem tu náhodou hlavu Steva alebo Herobrina. Halo Herobrino. Tak toto... Ja vlastne ani neviem. Asi celé video budem blúdiť. Samozrejme nech... No, nahoď proste odber. A toto je... asi tak všetko. V budúcom videu natočím aj noc. Tak čus.